Raz nás oslovila starostka, že či by sme nespravili program pre našich dôchodcov. Tak sme vymysleli program, kde boli scénky, vtipy, pesničky a našim dôchodcom sa ten program tak velice ľúbel, že stáli, tlieskali a ja v slabej chvíli slúbela som im, že nacvičíme divadlo. A to som nemala robiť, divadlo to není len tak. Vybrali sme si hru Byčianka z doliny od Zuzky z Gurišky. Museli sme si zhánať kroje, oslovili sme tetu Sedlákovú, ktorá nám ručníky škrobela a začali sme nacvičovať. Každá bola režisérka. Nemalo to konca kraja. Nakoniec nám to všetko učesala Anička Figurová z Brezovej. Medzi tým sme ale chodili do školy, pán učiteľ vymyslel pesničky medzi obrazmi, nakoľko náš pán učiteľ je velice prísny a dobre nám za to nadával a povedal, že toto divadlo nezahráme ani v roku 2018. Tak nás vyštengroval, že sme sa napálili a začali sme poctivo nacvičovať, neviem, či aj nie 2-krát do týždňa. Blížila sa premiéra. A poviem vám, dali sme to, 5 predstavení sme mali vypredaných a teraz na jeseň budeme mať ďalšie, môžete sa dojsť všetci kúknúť.
Babský spolok na Košariskách k tomuto cieľu svojou cieľavedomosťou došiel úspešne s plným zásahom užitočnosti pre ženy aj pre dedinu. Nepripravil len divadelné predstavenie Byčianky z doliny. Prezentoval sa aj zrelým, vyváženým, zážitým spevom piesni zo svojho kraja, odevom, ktorý sa sformoval do miestnej tvarovej a farebnej podoby v nedávnej minulosti a svoju potrebu návratu k tradíciám. O tento vnútornou hodnotou ojedinelý výkon sa postarali všetci účinkujúci, no aj ich prajné okolie, žičlivé rodinné zázemie. Ich výkon a zanietenie neboli podmiňované honorárom, boli výslednicou úsilia, pozadí ktorého je vlastná potreba. Tvorcovia predstavení ochotníckeho divadla na dedine prinášajú miestnemu obecenstvu dvojaký zážitok. Jedným sú posolstva dramatického textu a hereckého prejavu, ktoré sa herci usilujú odovzdať obecenstvu. Druhým zážitkom tohoto domáceho obecenstva je konfrontácia herca s jeho miestom v spoločenstve dediny a osobnými vlastnosťami, ktoré jeho okolie vníma. Tieto konfrontácie dokážu výrazne vstúpiť aj do tých najdramatickejších okamihov predstavenia. Vznikajú tak pre cudzích nezrozumiteľné reakcie, výbuchy smiechu, údivu, obdivu, často aj uštipačných poznámok. To všetko však patrí k ochotníckemu divadlu na dedine. Také som ho sám spoznal v mladosti, často hrávajúc ako 17-ročný aj postavy starých alebo zrelých ľudí s partnerkami, ktoré už mali cez 50-ku. Aj v obsadení všetkých postav hry ženami bolo cítiť potrebu to dokázať. Povedali si, chceme, tak si aj sami vystačíme. Stalo sa, dokázali.